Vo svete drakov a vikingov jeden chlapec vycvičil lietajúceho draka. No tak, vieš, že to nejde smyť. A nastolil mier. Nedovolím, aby sa ti niečo stalo. Na dračom chrbte tam v diaľke niečo je. Objavuje nové svety. Budujú tam dračiu armádu. A nové dobrodružstvá. A dokonca... Mal by som ťa poznať? Nájde aj svoju milovanú mamu. Ale matka nikdy nezabudne. Ale ich ostrov... Títo ľudia boli lovci drakov. Musí čeliť novej hrozbe. Priprav sa na vojnu. Vojna? Ja som jediný, kto vládne drakom. Nie. Smola! Ako vycvičiť draka 2 v sobotu o 20:35 na Jojke.